Dobrý deň, domov dôchodcov, posledná nádej, domov pre tých, ktorých už čaká smrť, istá smrť a sú na pokraji svojho života. Ako môžete vidieť, náš domov dôchodcov je vo vynikajúcej lokalite, je tu perfektné aktivity, tu sú... Nie, Natália, pani Natália, nejedzte ten piesok. Sú tu perfektné aktivity, napríklad tamto vzadu úplne debatný krúžok. Ďalej môžeme tu mať aerobik, ktorý túto kolegyňa pani Mária precvičuje. Zdravá 70-tnička v zdravom veku. Ďalej kuchyňa a strava je tu na veľmi vysokej úrovni. Kuchár Pablo navarí všetko, čo si naše dámy a naši páni budú prijať. Je to vážne majster vo svojom umení. Dokáže vyčarovať z ničoho prakticky všetko. Vážení diváci, ak zavoláte do 10 minút na telefónne číslo 0904 329 581, dostanete zľavu 15 € na celotýždenný pobyt v našom areáli pre svojho tatka, maminku, starého otca, starú mamku. Ak zavoláte do 5 minút, máte pre vašho milovaného dôchodcu stravu zadarmo. A to všetko len za vynikajúcu cenu 169 € na týždeň. Ďakujem, dúfam, že budete volať a ty vypni tú kameru.